Pozdravujem úplne všetkých priaznivcov, tých, ktorí nás sledujú a ktorí nám dali či už like, akékoľvek srdce, poprípade to srdce na dlani je to, čo ponúkame my vo fakultnej nemocnici Nitra. Pozdravujem vás či už na YouTube, Spotify, v neposlednom rade Instagram, ale aj na facebookový profil fakultnej nemocnice Nitra. Impuls zo Špitalskej, tak sme si pomenovali tieto audiovizuálne podcasty. Je to pilot, tak majte s nami zhovievavosť. Pilot to znamená, že úplne prvá časť, ktorú vám prinášame práve na tých sociálnych sieťach, ktoré som pred chvíľou vymenovala. A zámer je veľmi jednoduchý. Snažíme sa a aj sa budeme snažiť vám priblížiť prácu našich zdravotníkov, či už zdravotných sestier, lekárov, sanitárov, ale v neposlednom rade aj nezdravotníckeho personálu, pretože nemocnica nie je iba o lekároch a sestrách, ale je aj o ľuďoch, ktorí sú, dalo by sa povedať, v zákulisí, či sa už bavíme o tom THP sektore, čiže to je technicko-hospodárske zabezpečenie, dajme tomu, tá administratíva, údržba, upratovačky, kuchári, to všetko je tiež nemocnica, jeden obrovský kolos, ale každou jednou časťou vám priblížime prácu niekoho iného. A ja sa veľmi teším, že tou prvou časťou vám priblížim prácu dámy, ktorá je pre mňa synonymom takého aniela v bielom plášti. Možno o nej poviem, že nastúpila do fakultnej nemocnice Nitra 1.4. v roku 1997. Od roku 2007 nás pôsobí ako vedúca sestra a oproti mne už sedí. Snáď len poviem, že sedíme aj vďaka gymnáziu Cyrila a Metoda v týchto priestoroch úžasných, za čo veľká vďaka patrí riaditeľovi tohto gymnázia, ale Mária Dumančičová, to som mala povedať. Majka, vítajte. Ďakujem pekne a krajem krásne predvianočné predpopoludnie, teda už nie predpoludnie. Aničke, ďakujem za to, že ma tak krásne uvítala, až som sa začervenala. No, takto. Majka, vy ste totiž jedna veľmi pekná žena. Ďakujem za kompliment. Máte veľmi príjemný hlas, to je to, čo ja si všímam na ľuďoch a v zásade vždy, keď bola akákoľvek otázka na vás, tak ste nepovedali nie. A budem teraz možno hovoriť aj ústami vašich blízkych spolupracovníkov, lebo práve na nich som sa obratila a keď som povedala Majka Dumančičová, tak to bolo, že stelesnenie ochoty, veľmi blízky a ústretový vzťah máte k študentom, čo treba povedať, teda, lebo fakultná nemocnica Nitra naozaj úzko spolupracuje, či už s Univerzitou Konštantína Filozofa alebo s strednou zdravotníckou školou. A že ste hlavne typ človeka, ktorý keď si niečo zaumieni a do ničoho sa pustí, tak sa len tak toho nepustí a chce to ako nejakým spôsobom do takého úspešného, zdarného konca, do finále dostať. Je to tak? To posledné určite a to ostatné ťažko budem hovoriť sama za seba. Snáď len tá moja práca počas celého života, ale to posledné aj z rodinného prostredia, áno. Áno. Tak poďme pekne po poriadku. Ja už som spomenula 2 milníky. Spomenula som 1. apríl 97, vtedy ste nastúpili do pracovného pomeru sem k nám do nemocnice, do fakultnej nemocnice Nitra, ale ešte predtým ste vy pôsobili v Bratislave. Áno, ja som začínala, keďže som skončila, pôvodne som detská sestra, takže som začínala na detskej kožnej klinike na Múdroňovej. A odtiaľ som vlastne odišla na matersku a po materskej som teda nastúpila do fakultnej nemocnice Nitra. No a ako sa dostáva od detského pacienta k tomu dospelému? Úplne úprimne tak, že nebolo miesto na detskom oddelení momentálne. Ja som si vybrala v tej dobe novorodenické, kde vôbec nebolo miesto. Ponúkli mi chirurgia áro. Tak som si vybrala chirurgiu. Po 3 mesiacoch, keď mi ponúkli to detské, tak už som nechcela. Už ste nechceli. Chirurgia mi prirástla k srdcu a už sa nedalo odísť. No a buďme takí akože konkrétni, lebo keď nás niekto teraz sleduje, pozera, počúva, tak si hovorí, že dobre, chirurgia, veľa ľudí si mýli chirurgiu s ortopédiou a traumatológiou. Potom si niekto myslí, že tá chirurgia sú možno iba slepé čreva, dajme tomu, a brucha, hej. Čo zastrešuje práve tá chirurgická klinika, ktorú máme vo fakultnej nemocnici Nitra? Poďme približniť možno tú prácu, ktorá sa spája práve s týmto pracoviskom. Chirurgická klinika je jednou z najväčších kliník fakultnej nemocnice Nitra. Zaoberá sa komplexnou chirurgiou, čiže je to endokrinologická chirurgia, chirurgia prsníka, kolorektálna chirurgia, brušná chirurgia, chirurgia pankreasu, chirurgia žlčových ciest, čiže po všetkých stránkach koničníka, teda ako som už hovorila, kolorektálnej. Tým, že my máme to šťastie, že máme vo fakultnej nemocnici Nitra aj cievnu chirurgiu, takže je rozdelená od nás, že my sa zaoberáme týmito časťami vo všetkých nadstavbových aj základných odboroch chirurgie.
A ako možno vyzerá taká vaša rutina každodenná, lebo keď sa povie, ono sa tak hovorí, že to je taká vrchná a onaká vrchná a vlastne ono to ani úplne nie je správne pomenovanie, lebo vy nie ste vrchné, ako vrchní prchní, áno. Vy ste skrátka vedúce sestry. Tak poďme možno približiť tú vašu prácu, ako vyzerá vaša rutina. Tým, že som ja začínala ako sestrička u lôžka, na tie, čo si neskutočne krásne spomínam, pokračovala som potom vlastne ako súčasne pomenovaný manažer dennej smeny, ale staničná po starom. A v roku 2017 som začala ako vedúca sestra. Poznám to oddelenie vlastne od toho začiatku. Každé ráno prídem zavčasu, obehnem si všetky oddelenia, pozriem, čo sa kde deje. Ja mám takú jednu otázku, čo som zdedila od môjho kolegu. Stalo sa niečo počas mojej krátkej neprítomnosti, ktorú každé ráno hovorím a už ma teda baby tak poznajú, alebo sestričky naše. A tak odbehnem, pozriem, čo treba hneď zariadiť, čo chvíľočku počka, zúčastním sa ranných vizít, radného sedenia a znovu tento kolobeh vybavujem, zariadujem. Stále snažím sa byť s dievčatami na oddelení čo najviac, aby som videla nie len tú prácu, ale aj trošičku to ich súkromie a vedela pochopiť možno niektoré veci, ktoré sa ťažko chápu, keď človeka nevnímame tak ako človeka, len ako pracovníka. My sa dostaneme určite v rámci tohto podcastu aj k takým tým udalostiam, ktoré nie sú úplne najpríjemnejšie, na ktoré sa možno ťažko spomína, ale nikdy nezabudne. Ale aká prichádza odpoveď na otázku, či sa stalo niečo počas tej vašej krátkej neprítomnosti? Je to tak, že vás ešte dokáže čo si zaskočiť? Áno, táto otázka. Ale áno. Áno, ale aj keď len na chvíľu. Aj keď len na chvíľu, ale máte to teda naozaj tak akože pevne v rukách, celý ten manažment by sa dalo povedať, lebo takto. Ono treba povedať, že pracovisko, klinika ako také, lebo máme či už kliniky alebo oddelenia majú svojich primárov, kliniky majú aj prednostov. To je veľký kolos, akože... Je. A ešte obzvlášť, keď človek robí, náš kolektív lekársky je prevažne zostavený z mužskej populácie, čo sa ja veľmi teším, pretože s tými chlapmi je, priznajme si to, niekedy aj väčšia sranda. Je väčšia sranda a ľahšie to je podľa vás, leby napríklad u nás administratíva funguje, že nás je grožien a to je niekedy podľa mňa niečo náročnejšie. Ako kedy, ale je to tým, že sme vlastne, teraz sa musím pochváliť, že sme otvorili aj úsek jednotňovej chirurgie, čiže vieme poskytnúť aj túto starostlivosť pacientom, nielen z Nitry, ale aj zo širokého okolia Nitry. Rozbehli sme sa veľmi dobre. Pacienti sú zatiaľ spokojní. A čo si máme predstaviť po tú jednodňovku? Ja viem, že pre vás... Tak, no. Áno. Tým, že pacient príde ráno, o 6:30 hneď odchádza na operačnú sálu a na ďalší deň ráno po operácii odchádza domov. Pokiaľ je všetko v poriadku a je stabilizovaný, tak hneď odchádza. O akých výkonoch sa bavíme? Väčšinou sa bavíme o herniách, alebo teda ľudovo povedané o pruhoch, alebo o lipómoch, o maličkých nejakých, aj adenómkoch nejakých prsníkových, alebo teda takýchto jednoduchších diagnóz, by som povedala laicky, teda jednoduchšie. Mohli by sme možno hovoriť aj o tom, to je to, čo napríklad ste mi hlasili, ale teraz úplne neviem si spomenúť, že v akom to bolo horizonte, ale viem, že možno aj pol roka dozadu, nie som si istá, stomická poradňa. Čo to je? Lebo ste sa tak tým, ako nechcem povedať, že píšili, ale veď treba sa aj popíšiť a tešiť sa z toho. Hádzali sme túto informáciu aj na web Fakultnej nemocnice Nitra. Čo je vlastne stomická poradňa? Veľmi sa teším, pretože nám vyšiel aj článok v časopise Helios, predstavujeme chirurgickú kliniku, kde máme konkrétne o tejto stomickej poradni. Stomická poradňa slúži pre pacientov so stómiou, aby si to vedeli aj laickí diváci, čo je stómia, je vlastne vyústenie čreva nad dutinu brušnú alebo na dutinu brušnú, keď teda je vývod, pacient odchádza z domov, oni to tak volajú tí pacienti, že vývod, aby všetci rozumeli dobre. A tá stomická poradňa vlastne slúži na to, pretože ten pacient nikdy nemá dostatok času počas tej hospitalizácie, aby sa naučil absolútne starostlivosť o tú stómiu, buď teda pacient alebo rodinní príslušníci. Preto sme dlho rozmýšľali, ako im ešte viacej pomôcť. Tá stomická poradňa existuje vo viacerých mestách, ale v takom pravom slova zmysle možno, že by vedeli povedať tí pacienti, že kde ako funguje, ale u nás to teda funguje tak, že každý pacient, ktorý má stómiu v našej nemocnici, odchádza domov s tým, že prichádza na prvotnú kontrolu do stomickej poradne, aby sme mali spätnú väzbu. Či sa vie starať dobre o stómiu, či vie ošetrovať svoju stómiu on alebo príbuzný. A vlastne týmto si to vieme overiť. Pracujú tam naše sestričky, Janka Šabiková, Miško Pražák,
Čiže oni sa starajú o týchto pacientov. Musím povedať, že si sami z vlastnej iniciatívy Miško urobil aj svoju webovú stránku, kde mu pacienti píšu a v ktorejkoľvek hodine aj mimo svojej pracovnej doby odpovedá na tieto otázky pacientov. To je krásne a potom úplne nechápem, ja keď vás teraz ako tak veľmi intenzívne počúvam a vy tiež sledujete priaznivci fakultnej nemocnice Nitre. Prečo je pre vás tak stresujúce hovoriť o vašej práci? Budem teraz konkrétna, lebo keď sa Majka prichádzala do tohto štúdia, tak hovorí, že ja som tak dúfala, že mi zavoláte, Tanička, že sa to zrušilo. Áno, presne. A prečo je to? Ale to je tak vo všeobecnosti. Mám pocit, že v nemocnici nechce sa vám pochváliť sa, alebo je to zväzujúce preto, lebo sú tu dve kamery a hovoríte do mikrofónu, lebo hovoríte úžasne a súvisle. Ďakujem pekne, ale ja mám obrovskú trému, musím sa priznať. Tak? Áno, ale prečo? Ja som skôr typ človeka, ja to vždy hovorím, že ja som nesmierne šťastná, keď za mňa hovorí práca, ale zase na druhej strane veľmi si uvedomujem dôležitosť ukázať tým ľuďom, že naozaj robíme niečo a možno, že robíme aj niečo dobré, to je už na nich, aby posúdili, ale že určite sa treba tým aj pochváliť. Nie každý to dokážeme. Chápeme, ale preto sa to dá robiť aj takto naozaj nenásilne občas a myslím si, že ľudia by mali vedieť o tom, čo je obsahom tej vašej práce. Pre veľa ľudí keď nevedia, tak nevedia. Keď nepočujú, nevedia. Áno. A my sa ešte riadime vždy takým, ja nemám rada tie citáty alebo také, ale pre mňa je také gro, čo ma stále tak sprevádza celým životom, že ľudia budú počúvať to, čo hovoríte, ale uveria len to, čo urobíte. Takže toto je také naše, s čím by sme sa chceli tak... A tak teraz mnou prešli také zimomriavky, by som aj povedala. Mala som síce ešte poslednú otázku, aj som sľúbila, že lebo už sa chýlime ku koncu a vidíte, že to vôbec nebolelo. Mala som takú otázku a aj sa na ňu opýtam, že či máte, Majka, nejaký príbeh, alebo či už nejak ako úspešná operácia alebo nejaký nečakaný obrad udalostí, ktorý by sme možno mohli zaspomínať spoločne s vami, alebo by sme mohli, ani nechcem povedať, že pochváliť, ale je to vec, ktorá sa vám spája s tým vašim remeslom a poviete si, že tak na toto už do konca života nezabudnem. Teraz zase mnou prešli zimomriavky, pretože je veľa udalostí, keď viete, nás tá verejnosť niekedy hodnotí aj viac prísne. Počas covidu sme všetci tlieskali a tak. A potom po covide ako keby všetci zabudli, že tí zdravotníci robia to isté, možno, že čo v tom covide, možno, že ešte aj viacej, ale nejak sa na to nepozerá, alebo sú voči nám tak dosť aj kriticky. Rozumiem, ja aj veľmi rada príjmam kritiku, aj sa snažím stále zlepšovať, aj teda s tým našim tímom sa snažíme stále zlepšovať. A tých situácií, tých bolo strašne veľa situácii, keď držíte človeka, ktorý zomiera za ruku. To je asi také pre mňa čo. A potom situácia s tým covidom, keď to, kto neprežil to, tí, ktorí neveria v covid alebo neverili v covid, tak myslím si, že každý, keby sa bol prešiel tými oddeleniami, by uveril určite. Čiže to boli také situácie. A ja Tanička, si môžem dovoliť, ja využijem už toto, keď som teda tu a ja tým, že ja som taký citlivý človek a tým, že nebudem môcť byť s tými mojimi na chirurgii so všetkými pred Vianocami, tak ja toto zneužijem trošku. Zneužite, poďte. Ja im chcem zapriať všetko len to najlepšie k Vianociam. Ak sa im stanú zlé veci v živote alebo sa stávajú, nech stále veria v to dobro. A ja sa budem z celej sily snažiť, aj keď sa hovorí, že niekedy za tým najkrajším úsmevom je tá najväčšia bolesť, tak mať ten úsmev stále na tvári a byť tam stále pri nich. Takže im všetkým, aj vám, aj tým, kto nám pomohli, aj celej fakultnej nemocnici prajem krásne a požehnané Vianoce. To ste povedali, Majka, veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Rozprávala som sa s Máriou Dumančičovou, je to vedúca sestra chirurgickej kliniky. Pevne dúfam a verím, že vás práve tento spôsob prezentácie a možno približenie práce našich zdravotníkov, ale aj nezdravotníkov, ako som povedala v úvode, zaujme. Dajte nám follow, či už sa nachádzate na YouTube, Spotify, Instagrame alebo Facebooku. Budeme sa tešiť. Impuls zo Špitálskej je audiovizuálny podcast, ktorý sme odštartovali práve touto časťou. Volám sa Táňa Kubinec a budeme sa vidieť opäť niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme za pozornosť.